Verím, že vaše volanie bude vyslyšané. Dámy a páni, na umelkyne a umelcov, ktorých diela SNG vystavuje, dnes posielajú ochrankárov a vyháňajú ich z budovy aj z areálu. Za to má vláda naozaj dosť času pripraviť už spomínaný zákon o neziskovkách, tzv. Lex zahraničný agent, ako šitý podľa kremelského vzoru ruského policajného štátu. To by naozaj znamenalo, že štát, ak by sa to prijalo v takej podobe, ako sa to navrhuje, a je to vysoko pravdepodobné, pretože s funkciami sa tu kšeftuje, otvorene sa tu kupujú funkcie na ministerstvách, tak by aj občania ako Ivan Sýkora a tým, ktorý stojí za protestmi tu v Prievidzi, mohol byť osobne šikanovaný, prehliadaný a kontrolovaný štátom a cenzurovaný.